poslednej dobe si hrozne často všímam, že ľudia sú rozdelení na také dve skupiny. V tej prvej skupine sú ľudia, ktorí robia len to, čo musia, nejak sa nezaujímajú o nejaké vyššie ciele, alebo sa nesnažia nejak zdokonaľovať, alebo naháňať nejakú obrovskú vidinu úspechu. V tej druhej skupine sú ľudia, ktorí sú takí premotivovaní, hrozne cieľavedomí, snažia sa dosiahnuť nejaké hrozne vysoké ciele, sú proste cieľavedomí, idú si za svojím a snažia sa dosiahnuť čo najviac. Ak sa ich na niečo opýtate, tak vám povedia, že proste nemajú čas a že sú hrozne zanepráznení, že majú veľa roboty, že nič nestíhajú alebo že sú busy. V dnešnom videu teda budem hovoriť o tom, prečo podľa mňa nie je cool alebo nie je frajerina, keď ste zanepráznení. Keď som bol menší, teda neviem, či to bolo tak u každého, viem, že minimálne u mňa alebo v mojom okolí, bola tak nejak frajerina nerobiť nič alebo nerobiť veci, ktoré ste nemuseli robiť. Proste nikto sa nechválil tým, že chodil na nejaké krúžky alebo že mal nejakú mimoškolskú aktivitu alebo že bol proste nejak extra aktívny. Vždy bola frajerina ledva si nespraviť domácu úlohu a potom sa hrať alebo robiť nejaké blbosti. Čím som starší, tým viac si uvedomujem, že sa to okolo mňa nejak tak preklopilo. A keď sa s niekým rozprávam, tak mi každý povie len to, že nemá čas, že hrozne veľa pracuje, že nič nestíha, že je zaneprázdnený a že je busy. Rozhodne chápem to, že sme proste starší a už začíname si uvedomovať nejaké naše ciele, začíname si uvedomovať, že musíme viac pracovať. A rovnako chápem aj to, že každý hovorí, že veľa pracuje alebo že musí veľa pracovať, pretože okolo nás je hrozne veľa informácií o tom, ako tí úspešní ľudia alebo tí nejakí najúspešnejší ľudia, či už podnikatelia alebo proste nejakí lepšie postavení ľudia v spoločnosti pracujú 15-16 hodín denne. Chápem, že ich to motivuje a že sú tým inšpirovaní, ale zase odtiaľ potiaľ. To, že niekto veľa pracuje, plne akceptujem a som za to proste, lebo ja sám verím, že čím viac niekto maká, tak tým lepšie výsledky by mal mať. Čím viac a čím rozumnejšie človek maká, tým lepšie by sa mal mať. Avšak, ak sa na to pozriete z druhej strany, tak väčšina tých superproduktívnych, vysokoefektívnych ľudí, tých úspešných, tých bohatých, netraví svoj fakt drahocenný voľný čas tým, že sa rozpráva s kamarátmi o tom, ako nemá čas, ako je veľmi zaneprázdnený a ako nič nestíha. Ten človek, ktorý je naozaj zaneprázdnený a má plné ruky práce a nič nestíha, tak sa nezastaví ani, aby vám povedal tú jednu vetu, ktorú nemusí, že proste nestíha alebo že nemá čas. Rýchlo vás odbije alebo sa s vami ani nestretne, pretože proste nemá čas. Ak ste niekedy robili niečo do školy alebo do práce, nejaké zadanie alebo nejakú seminárku na poslednú chvíľu, tak určite viete, o čom hovorím. A keď ste to nerobili a ste dochvíľni a robíte všetko vopred, tak vám to trošku približím. Keď ste fakt zaneprázdnení a nemáte čas, nemáte, proste nič nestíhate, tak vtedy nie len, že nemáte čas ani energiu na to, aby ste niekomu povedali, že nič nestíhate, ale zabudáte sa ísť napiť, zabudáte sa ísť najesť, zabudáte ísť na vecko a sedíte pri počítači a snažíte sa to dopísať čím skôr, lebo máte deadline. Určite si v tom procese nestíhania alebo teda zameškávania nenájdem čas na to, aby som sa rozprával s kamarátom o tom, ako som zaneprázdnený a o tom, ako nemám čas. Proste keď čas nemám, tak robím to, čo musím spraviť. O ľuďoch, ktorí robia a stíhajú najviac, paradoxne nevieme. Dozvieme sa o nich až po pár rokoch, kedy všetka tá práca a energia vyjde na javo, vyjde na povrch. Všímam si, že hrozne veľa ľudí v tejto dobe najradšej hovorí o tom, ako niečo robí, skôr než to reálne robí. Všímam si, že veľa ľudí by si najradšej do životopisu alebo ešte lepšie do bio na Instagrame napísali, že si práve uvarili čaj a dali tam hashtag hard work alebo hustle alebo nejakú podobnú blbosť. Týmto videom by som chcel prispieť aspoň takým malým kúskom k tomu, aby sme prestali brať to, že ste zaneprázdnení, ako niečo, čím sa môžeme chváliť. Keď máte málo času a nestíhate, alebo ste zaneprázdnení, a aj tak si nájdete čas na to, aby ste niekomu povedali, že ste zaneprázdnení alebo nič nestíhate, vnímam nejako naozaj tú zaneprázdnenosť, ale skôr ako zlé delenie času a nejak zle utriedené hodnoty alebo priority. Nehovorím, že nie je dobre veľa pracovať. Podľa mňa nie je nič lepšie alebo nie je nič potrebnejšie v dnešnej spoločnosti, aby boli ľudia disciplinovaní, aby veľa pracovali, aby pochopili, že ak sa chcú mať lepšie, tak musia pracovať viac a rozumnejšie. Ale to sa dá robiť aj bez toho, aby ste to niekomu povedali, alebo aby ste o tom hovorili skôr, než to reálne spravíte. Každý v dnešnej dobe iba hovorí, ako bude robiť to, alebo bude robiť hento. Viem, že veľakrát sa to stalo aj mne a preto to tak dobre chápem. Pretože viem, že som si povedal, že budem robiť to a pochválil som sa niekomu inému, pochválil som sa rodičom, pochválil som sa kamarátom. A reálne som to proste nespravil. Mimo iného som vyzeral ako debil, ale proste som to nespravil a vôbec nemalo zmysel to, že som sa tým chválil vopred, než som to spravil. Iné to je, keď poviete kamarátom, že prestávam fajčiť, aby vás tak nejak tlačili k tomu, že si vravel, že prestaneš, predsa nie. Ale to je zase niečo iné. Najlepšie by podľa mňa bolo, keby ľudia robili veci, ktoré by robili, aj keby o nich nikomu nemohli povedať, keby si ich nemohli odfotiť, keby sa nimi proste nikdy nemohli pochváliť.
Vtedy by sa ľudia naučili, že budú robiť len tie veci, ktoré naozaj chcú robiť, alebo ktoré ich bavia, alebo ktoré si myslia, že majú význam, že majú zmysel. Dúfam, že to, čo som povedal v tomto videu, dávalo aspoň trošku zmysel a že som sa veľmi neopustil. Každopádne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.